Vitajte, sme veľmi radi, že ste opäť s nami. Začína sa ďalší duel v tom predchádzajúcom. To bolo veľmi napínavé. Síce sa nerozhodovalo na poslednej otázke, rozhodla približne v polovici tretieho súťažného kola Titánová Beloba, ale bol to napínavý súboj. Dvaja vynikajúci hráči, jedného uvidíte dnes po štvrtýkrát. Volá sa Vlado, je z Bratislavy a o malú chvíľu vám predstavím aj jeho súpera. Štartujeme prvé kolo. Áno, držím palce, od začiatku minútový interval a v ňom 10 rýchlych otázok. Ak bude 10 správnych odpovedí, 100-eurové bankovky sú bonus prvého súťažného kola. Za každú správnu odpoveď je 30 eur, čiže celkovo po prvom kole 300 eur môže skončiť. Pri vašich menách, Vlado, vaše prvé kolo, ideme na vašich 10 otázok. Poďme na to. Prácu, zamestnanie, slangovo pomenúva slovo z angličtiny. Job. Alebo čo? Job, áno. Matematika, zastaranie, na P. Počty. Áno, počty. Je slovo cereálny synonymom slova obilninový? Áno. Správne. V ktorom meste sa nachádza stavba Atomium? Brusel. Áno, Brusel. Slovenským básnikom a národným buditeľom bol Janko. Kráľ. Áno. Látka s drobnými kockami sa volá P. Pepito. Áno. Čo nasleduje? Venuša, Zem, Mars. Jupiter. Jupiter, áno. Ak je všetko dohodnuté, hovoríme, že je ruka v... Rukáve. Áno. Jedlo z pomletého mesa sa volá s... Sekaná. Sekaná. Druhý pád množného čísla slova kalvária... Kalvárií. Bez kalvárií je správna odpoveď, áno. A Vlado si opäť môže povedať jupí, lebo zvládol 100% prvé súťažné kolo, opäť 100-eurová bankovka, bonus pri ňom. A čo s ňou urobí, je už na ňom. Peter, vaše prvé kolo, držím palce, ideme na vašich 10 otázok. Ťažkou diagnózou je cirhóza. Pečenie. Áno. Cestoviny v podobe dlhých dutých rúrok sa volajú M. M. Cestoviny M. Makaróny. Výborne. Pyramída sa používa na grafické znázornenie zdravej... Výživy. Áno. Doplňte aritmetickú postupnosť. 2, 7, 12... 17. Áno. Aký je v konverzácii význam španielského slova claro? Jasne. Áno, jasné. Čo stojí v pesničke Na kráľovej holi? Na kráľovej holi stojí... Stojí strom zelený. Áno, strom zelený. Čo nasleduje po semifinále? Finále. Áno. Opozitom slova individualizmus je... Pluralizmus. Kolektivizmus. Tiesňové číslo volania 159 má meská... Polícia. Áno. Symbolom čistoty je ktorý kvet s mekčeňom v názve? Ľalia. Ľalia je správna odpoveď. Preveríme, hej? Áno, ten pluralizmus ešte... Či náhodou by sme tam nemohli nájsť nejakú zhodu, ale predtým si vás predstavíme. Vlado, súťažiaci číslo 1, je z Bratislavy, pracuje v marketingu, má dvoch synov, rodinku. Rozprávali sme o tom, že čítate, že chodíte rád aj na výlety, hrady, zámky pozeráte na Slovensku, ale aj v Čechách? No, väčšinou na Slovensku, ale už sa nám podarilo navštíviť aj nejaké v zahraničí. Takže. Úplne najradšej. Vo voľnom čase robíte čo? No, tie výlety, turistika výlety. A tak ďalej. Dobre. Vlado je súťažiaci číslo 1. No a Peter, súťažiaci číslo 2, prišiel odkiaľ? Tak, volám sa Peter, pochádzam z Martina, kde aj bývam. Čo robíte? Pracujem ako lekár. A vo voľnom čase najradšej čo? Vo voľnom čase turistika, bicykel, prechádzky, výlety s rodinou. Čiže tiež rodinka, aká je veľká? Áno, dve deti. Rovnako ako Vlado, dve deti. A sú to chlapci, dievčatá alebo mix? Chlapec, dievča. Ako sa volajú? Chlapec Richard a dcera Anna. Držia palce určite, môžete im zamávať. Tak, áno, a ideme hrať. Druhé súťažné kolo. Rád by som začal toto druhé kolo lepšou správou, predovšetkým pre Petra, ale zostáva to tak, ako sme rozhodli na úvod. To znamená, že ten pluralizmus neuznáme.
Tak nastupujete 300, 270 do druhého súťažného kola a v tomto druhom kole budete hrať o celkovo 2000 eur maximálne. To znamená, že bude tam 10 tém, 20 otázok, vyberáte si sami pre seba témy, vkladať môžete od 20 po 100 eur a odpovedať aj na súperovú otázku, ak dostanete tú možnosť a súper sa pomýli alebo neodpovie. A témy sú takéto. Skupina ABBA. Testy, stromy, zuby, mechanika, divadlá, svetové dni, pojmy z výtvarného umenia, časové pásma a mestská hromadná doprava. Tak, začnem tým posledným. Mestská hromadná doprava za 80. Nech sa páči. V ktorom slovenskom meste je druhá najdlhšia a druhá najstaršia trolejbusová sieť na Slovensku? Košice. Žilina. Žilina je posledné, čo ste povedali, ano. A nie je to správna odpoveď. Peter? Nebudem. Ale ani Košice nie je správna odpoveď. Prešov. Bratislava. Prešov. Bratislava prvá, najstaršia, najdlhšia. A Prešov na druhom mieste. 270, 220. Peter? Poprosím zuby za 100. Zuby. Názvy troch hlavných častí ľudského zuba sa začínajú na písmeno K. Uveďte ich. Je to korunka, krčok a koreň. Presne tak, áno. Ako hovoríte, koreň, krčok, korunka, správna odpoveď. 370, 220. A opäť Vlado na ťahu. Skúsim ešte raz tú mestskú hromadnú dopravu za 60. Trolejbus, ktorý vidíte aj na fotografii, ktorý premáva aj u nás, premával, je modelom Škoda 14 TR, Škoda 9 TR a Tatra T400. Alebo Tatra T400. Myslím, že je to Ačko. Čiže Škoda 14 TR. Nie je to správna odpoveď, to je modernejší typ. Peter? Cčko. Tatra T400? Nie je to správna odpoveď. Bčko, Škoda 9 TR. Akurát Martyho zákony. Dve z troch ste povedali a tá tretia možnosť je správna odpoveď. No. 14 TR, respektíve rekonštruovaná 14 TRM, ešte stále premáva aj v Bratislave. 390, 160, teda verzia trolejbusu. Poďme ďalej, Peter. Zuby za 100. Ako sa nazýva čiastočná zubná náhrada osadená na zdravých obrúsených zuboch, ktorá spája prázdne miesto po vytrhnutých zuboch? To mostík. Mostík je správna odpoveď. 410, 160. Vladovi mestská hromadná doprava nepriniesla body. Naopak, sme museli odpočítať a ide na ďalšiu tému. Skúsme mechaniku. Za 60. Lineárnou funkciou čoho je dráha rovnomerného priamočiarého pohybu? Lineárna funkcia. Rýchlosti. Rýchlosť je konštantná v tomto prípade. Peter? Nebudem. Lineárna funkcia času. Lineárna funkcia času je dráha rovnomerného priamočiarého pohybu. 410, 100. Peter? Poprosím stromy za 60. Uveďte jeden štát z dvoch, kde rastie ihličnatý strom. Araucaria anská je príkladom živej fosílie. Jeho história siaha až do obdobia Kriedy a Jury, čiže rastie už 150 miliónov rokov. Chile. Chile. Je správna odpoveď, áno. Chile, Argentína. Národný strom Chile. Môže sa dožiť aj 1000 rokov. Araucaria anská. 470, 100. Vlado? Skupina ABBA za 40. Počúvajte teda. A teraz sa ide pýtať, ako sa volá pieseň skupiny ABBA, ktorej začiatok sme práve počuli. The winner takes it all. Výborne, Vlado.
The Winner Takes It All. Björn sa k tejto skladbe inšpiroval rozvodom so svojou bývalou manželkou, spevačkou Annie Frid Lyngstad. Nádherná melódia. Smutná, ale nádherná. 140, 470. Peter, vyberajte. Stromy za 60. Stromy ešte raz, tento raz za 60 eur. Druhé miesto v ankete Európsky strom roka 2023 obsadil Slovenský strom roka 2022, dubletný, z katastra obce L, končí sa na O, tá obec, v okrese Malacky. Skúsim Lešno. Nie je to správna odpoveď, Vlado? Lozorno. Áno, Lozorno. Presne tak, áno. Prvé miesto si vyslúžil Dub z Poľska a na treťom mieste skončila Breza z Ukrajiny. 410, 200. A druhý Dub z Lozorna. Vlado? Skupina Abba za 60. Opäť hudobná ukážka. Stačí. Ako sa volá pieseň skupiny ABBA, ktorej začiatok sme teraz počuli? Mamma mia. Mamma mia. Je to tak, áno. Vlado sa zamyslel a naskočilo mu to v priebehu tých 5 sekúnd. 260, 410. Slavný aj muzikál, asi najslavnejší muzikál na svete s rovnakým názvom. Mamma mia. Peter. Časové pásma za 80. Časové pásma. Koľko časových pásiem má Kanada? Tolerancia 1. 4. 4 nie je správna odpoveď. Vlado, budete odpovedať? Nebudem. 6. 6 ich má, ako tu čítam, pacifický, horský, stredný, východy, východný, atlantický a newfoundlandský. To je ten šiesty. Alebo to šieste časové pásmo. 330, 260. Vlado? Divadla za 40. Členkami ktorého slovenského divadla sú herečky Barbora Andrešičová, Aneška Petrová a Rebeka Poláková? To si len typnem Nitra. Nitrianske divadlo Andreja Bagara nie je správna odpoveď. Peter, budete odpovedať? Nebudem. Toto sú členky Slovenského národného divadla. Mladé herečky slovenské. 330, 220. Peter? Skúsim časové pásma za 80. Ktoré dva veľké štáty oddeľuje len 3,8 kilometra, ale až 21 hodinový časový posun? Je to USA a Rusko. USA a Rusko. Diomedové ostrovy. Je správna odpoveď, áno. Je to tak. 410, 220. Vlado? Testy za 60. Testy za 60. Cooperov test fyzickej zdatnosti jednotlivca, známy aj z hodín telesnej výchovy, meria vzdialenosť, ktorú človek prebehne za koľko minút? 12. Je to tak, známa 12-minútovka. 410, 280. Peter, ktorú z týchto tém si vy vyberiete pojmy teraz? Pojmy z výtvarného umenia za 60. Umelecké rezanie a rytie do kovu, kameňov alebo skla sa nazýva G? Gravírovanie. Gravírovanie je správna odpoveď. 470, 280. Vlado? Skúsim opäť testy za 60. Abgarovej skóre je medzinárodne používaný bodovací systém určený k orientačnému posúdeniu zdravotného stavu človeka bezprostredne po narodení. Áno, vyvinutá americkou anesteziologičkou Virginiou Abgarovou, skladá sa z 5 kritérií, ktoré sa hodnotia v rozmedzi od 0 do 2 a skóre 7 a lepšie je fajn, normálne skóre. 340, 470. Peter? Poprosím pojmy z výtvarného umenia za 60. Uveďte názov krajiny, kde vzniklo hnutie monumentálneho maliarstva s názvom muralizmus, ktoré stavia na vlastenectve. Skúsim Rusko. Rusko nie je správna odpoveď, Vlado?
Nebudem odpovedať. Mexiko. Mexiko je správna odpoveď. Tam sme videli a stále aj vidíte pred sebou dielo hlavného predstaviteľa muralizmu Diego Riveru. Mexiko. 410, 340. Vlado. Skúsim svetové dni za 40. Každý rok si 31. doplňte mesiac, pripomíname Svetový deň bez tabaku. 31. čoho? Marca. 31. marca nie je správna odpoveď, Peter. Budete alebo nebudete odpovedať? Nebudem. 31. mája je deň bez tabaku. Dátum 31. mája bol zvolený preto, lebo v tento deň v roku 1987 WHO vydala rámcovú dohodu o kontrole tabaku, ktorá vlastne stanovuje zásady a odporúčania pre boj proti škodlivým účinkom fajčenia na zdravie. 300-410, Peter? Mechanika za 60. Doplňte druhý Newtonov pohybový zákon. Pomer zmeny hybnosti telesa a času, v ktorej táto zmena nastala, je priamo úmerný jeho hybnosti. Jeho hybnosti nie je správna odpoveď, Vlado. Neviem. Pôsobiacej sile. Zákon akcie a reakcie. Priamo úmerný pôsobiacej sile. 350-300. Vlado. Divadla za 40. Členkami ktorého slovenského divadla sú herečky Anna Jakab Rakovská, Zuzana Konečná, Zuzana Porubiaková a Sidy Tobias? Astorka. Astorka, Korzo 90, je správna odpoveď, áno. Nám sa mi s týmto divadlom, predovšetkým Sidy Tobias, spája. 340-350, Vlado rovnako odpovedal správne a Peter si vyberá tému. Svetové dni za 40. Poslednú svetové dni za 40 eur. Ako sa volá ekologicky motivovaný sviatok, upozorňujúci ľudí na dopady ničenia životného prostredia? Pripomíname si ho 22. apríla. Svetový deň Zeme. Deň Zeme, Svetový deň Zeme. Je správna odpoveď, áno. Poprvýkrát oslavený v roku 1970 v USA ako reakcia na narastajúcu environmentálnu krízu, ktorá stále pretrváva. Takto hráte po dvoch kolách. Vlado 340 eur, Peter 390 eur. Veľmi vyrovnaný duel, tak uvidíme. Rozhodnú detaily. Čo konkrétne rozhodne, ukáže nasledujúce tretie kolo. Rozhodujúcich 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si témy jeden pre druhého. Vkladať môžete jednu z 10 súm od 20 po 350 eur. A teraz si aj prečítame 10 tém tretieho kola. Rýchlosť. Koktavé slova na P. Právo na K. Chlieb a pečivo. Renesancia. Matematické funkcie. Program Word. Nábytok. Pekelník v úsloví. A svetové kultúrne dedičstvo. Renesancia. Renesanciu dostane Peter ako prvú tému v treťom kole. Za 60. Ktorá slávna renesančná osobnosť zhotovila náčrt padáku s poznámkami? Najslávnejšie poznámky mal kto? Leonardo da Vinci. Áno, pozrime si. Tak toto vyzeralo, tieto poznámky. Leonardo da Vinci. 1480 až 1483, ako tu mám uvedené. Z tohto obdobia sú približne tieto poznámky. 330-340. Vlado čaká, Peter vyberá. Svetové kultúrne dedičstvo. Za 100. Ako sa volá najväčšie mesto západnej Ukrajiny, ktoré leží 65 km od Poľska a jeho historické centrum je súčasťou svetového dedičstva UNESCO? Lvov. Lvov je správna odpoveď, áno. Rok vojny spôsobil kultúrnemu dedičstvu Ukrajiny škody za 2,6 miliardy dolárov. Vyplýva to zo správy, ktorú vypracovali OSN, Svetová banka, Eurokomisia a ukrajinská vláda. 440-330. Vlado, vyberajte, Peter čaká. Právo na K. Za 60.
Ako sa nazýva súčasný výsluch dvoch alebo viacerých osôb tvárou v tvár s cieľom odstrániť rozpory a nejasnosti v ich vzájomne si odporujúcich výpovediach? K. Vlado by vedel? Krížový. Konfrontácia. Konfrontácia. 270-440. Peter? Skúsme nábytok. Nábytok? Za 60. Stoličky z ohýbaného dreva boli pomenované podľa nemecko-rakúskeho tvorcu nábytku a volajú sa... Tonetky. Tonetky. Podľa Michaela Toneta. To je správna odpoveď, áno. Múzeum užitkového umenia vo Viedni hostí najväčšiu zbierku takýchto tonetiek, originálnych stoličiek Tonet v Rakúsku. 270-500, Vlado, vyberajte, Peter čaká. Rýchlosť. 350. Akú hodnotu má nový slovenský rekord v rýchlostnom lyžovaní? Na majstrovstvách sveta v rýchlostnom lyžovaní v roku 2023 ho utvoril Michal Bekeš a zaostal ním len o 7 km za hodinu za víťazom. Tolerancia 20 km za hodinu. Akú hodnotu má nový slovenský rekord v rýchlostnom lyžovaní? 140 km za hodinu. To je veľmi málo. 248. 248,55 km za hodinu. Michal Bekeš obsadil 7. miesto. Svetový rekord má hodnotu, ak som trafil to dobre správne, aktuálne číslo 255,5 km za hodinu. Minus 80,500. Peter? Pekelník v úsloví. Pekelník v úsloví. Úslovím, v ktorom je pekelník, vyjadrite, že niečo je zložité. Je to zapeklité. Alebo je to diabolské? Nie je to správna odpoveď. Čert sa v tom vyzná. Čert sa v tom vyzná. 440 minus 80. Vlado, predposledná téma pre Petra. Matematické funkcie. Za 350. Pozrite sa pozorne na obrázok a na obrázku vidíme 9 základných typov funkcií. Na ktorej pozícii sa nachádza exponenciálna funkcia? A to 5. pozícia. Čiže? Uprostred. Uprostred ktorého radu? Druhého radu. Druhého radu. Je to tak, áno. 5. pozícia, 1, 2, 3, 4, 5. 5. pozícia. Z vrchu zľava doprava lineárna, konštantná, potom funkcia s absolútnou hodnotou, potom logaritmická, exponenciálna, recipročná a dole goniometrická, kvadratická a mocninová. 270, 440. Peter je opäť v hre o víťazstvo a vyberá predposlednú tému pre Vlada. Program Word. Program Word. Koľko dáte? 100. Stlačením ktorých dvoch kláves zarovnáte vo Worde text doprava? Ctrl R. Ctrl R. Je správna odpoveď, áno. Vlado pracuje s Wordom. 540-270. Ešte nie je rozhodnuté. Rozhodnú posledné vaše odpovede. Vlado, vyberajte. Chlieb a pečivo. Za 350. Jedným z druhov pečiva z mastného cesta je L. Peter nejedáva, Vlado? Lokša. Lievanc. Nie. Lupáčik. Lupáčik alebo lúpačka. Sladké pečivo z mastného cesta v tvare polmesiaca, zdobené makovými semienkami. Volá sa lupáčik. Minus 80-540, Vlado, koľko dáte na poslednú tému, ktorá vám zostala, ktorú ste si nechali? 20. Koktavé slova na P za 20 eur. Teplomilná rastlina s veľkými jedlými plodmi. P. Papája. Papája. Áno, je to tak, papája, koktavé slovo. Papája je správna odpoveď. Takto ste hrali nakoniec. Vládo, 560 eur, 20 správnych, 6 nesprávnych a Peter
16 správnych, 10 nesprávnych, bojoval o víťazstvo, ale tento raz to nestačilo na vláda minus 80 eur. Ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Všetko dobré, ďakujem. Nech sa vám darí. Gratulujem. No a Vlado ide k bankomatu. Vlado, dnes hodnotíte ako vaše účinkovanie v dueli? Stále hodnotím pozitívne. Hrá sa mi u vás výborne, takže nemám viac k tomu, čo dať. Je to super. Dobre, nech sa páči. Ďakujem. Stačí takto krátko. Vyberte si peniaze. 2023. Pre mňa najdôležitejšia pri tomto bankomate je vaša posledná odpoveď na moju otázku. Idete alebo nebudete ešte pokračovať? To idete ešte ďalej. To dobre, tak si poprosím polovicu ako vstupenku do ďalšieho kola. Ďakujem veľmi pekne. Teším sa na vás. Ďakujem. Aj na vás sa tešíme a želáme pekný podvečer. Dovidenia.